Pokiaľ ja som vlastne začal piť, mne bolo všetko jedno. Keby nebolo toto zariadenie, tak umrem niekde vonku na ulici. Budú 4 roky, čo som ozaj nič nevypil. S rozvojom našej civilizácie, ako by sa všetko sústredilo iba na prosperitu. Vyrábame a pritom stále viac vyhadzujeme. Potraviny, oblečenie, priemyselné výrobky, aj ľudí. Keď som prechádzal tými chodbami, tými smutnými tvárami týchto mladých chlapcov, podotýkam od 14 rokov a bolo ich tam približne vtedy okolo 500, tak som aj váhal, čo tu ja môžem urobiť. Skupinu ľudí, ktorí sa nevedia na rýchle zmeny adaptovať, vytláčame na okraj. Vytvárame tak svet nepotrebných ľudí a vecí. Ty keď chceš zobrať dieťaťu nôž alebo niečo nebezpečné, čo má to dieťa v ruke, tak mu musíš dať niečo iné, lepšie. Otec Maslák sa snaží o to, aby si dokázali vzájomne pomáhať a boli sebestační. Nie je to jednoduché pri vyše 700 ľuďoch. Svet dnes podporuje cirkulárnu ekonomiku. Ideálnym príkladom je Dobrý pastier. Staré budovy chlapi prerobia na domy sociálnych služieb. Vyhodené veci opravujú alebo rozoberajú a súčiastky použijú na niečo iné. Je to jednoduché a zároveň geniálne. Venujú sa chovu zvierat, čo im veľmi pomáha k sebestačnosti a zároveň k samotnej liečbe duše a tela. Občianske združenie Dobrý pastier spolupracuje s Potravinovou bankou Slovenska. Cieľom Potravinovej banky je, aby sa neplytvalo s jedlom a aby sa nevyhadzovalo to, čo sa môže ešte zužitkovať. Z potravín zo supermarketov, ktoré by sa už nepredali, majú jedlo pre seba aj pre zvieratá. Čo je ale hlavné, sami seba premieňajú na lepších ľudí. Obnovujú sa. Ľudia, ktorých spoločnosť vyhodila a nechce ich často ani vlastná rodina, sa tu dajú znovu dokopy. Z bezdomovcov sa stanú terapeuti, ošetrovatelia, kuchári. Chlapi sa navracajú k svojim starým profesiám. U nás na Slovensku vznikli a pôsobia komunity, kde je na prvom mieste nezištná a obetavá pomoc človeku. Komunity, kde sa poslední stávajú prvými. Tento film je pozvaním k spolupráci. Naučme sa spolupracovať, vzájomne si pomáhať na vytvorení lepšieho sveta pre nás všetkých.